Botswana 1997. Harry a Meghan, Kráľovská romanca. Mama. Po chvíľach, ako je táto, chlapci moji, je dôležité uvedomiť si veľkosť sveta. Preto som vás zobral do Afriky, rodnej zeme ľudstva. Na tomto mieste je cítiť silný rytmus. Dúfam, že nechceš zacitovať Levieho kráľa. Obaja ste presne ako vaša mama. Bola by na vás hrdá. Prečo sme museli kráčať za truhlou? Je to vaša povinnosť, aj moja. Preukázať poctu vašej matke a krajine. Ísť príkladom. Ale ja nechcem ísť príkladom. Harry! Harry! Vráť sa! Dobrý deň. Čo to tu dnes máme? Veličenstvo, to je na stretnutie kráľovnej s radou. Oh, to je škoda. Vyzerá to chutne. Ale ak máte hlad, donesiem vám, čo len chcete. Hot dog. Hot dog? Áno, prosím. S horčicou, cibulikou a chutný. Hne to bude, ešte niečo? Nie, ďakujem. Nechcem sa o tomto čase prejedať. Nemohli sme si tie koláče vypýtať? Mohli, ale bola to zábava. Nie je to neslušné? Občas môžeš byť neslušný, ale nesmú ťa prichytiť. To je ale škoda, že musíš odísť. Je to len na chvíľu. A vieš, že som vždy s tebou. Nech si kdekoľvek. Harry! Nehyb sa! Drahý, budem ťa čakať doma s večerou. Los Angeles, 1993. Ďakujem, zlato, si poklad. India a Laos. Odhoďte rukavice. Ženy po celej Amerike bojujú s masnými hrncami. Nie je správne podsúvať deťom názor, že všetko robia mami. Upratujú ľudia, nie ženy. Veď aj ty umývaš riad. Ale nehovor. Myslím to vážne. Podľa tej reklamy patria ženy do kuchyne. Máš pravdu. Viem, že ťa to hnevá. Otázka je, čo s tým urobíš ty? Prestanem pozerať telku? Neblázni. Televízia platí naše účty. Pamätáš, keď si sa vrátila zo školy s plačom, že nevieš vyplniť svoj pôvod? Vybrať si medzi tebou a mamou? A čo som ti povedal? Urob si vlastnú kolónku. Presne tak. Viem, že chceš upozorniť na tieto problémy nielen kvôli sebe,
ale kvôli iným ľuďom. Tak choď na to. Napíš im, ako sa cítiš. Nebudú ma počúvať. Som ešte malá. To by som netvrdil. Malá, ale priebojná. Ak si myslíš, že ma umlčíš lacnými vyhrážkami, bude to pre teba životné sklamanie. A aj keď sa ti náhodou podarí umlčať mňa, príde na moje miesto kopa iných žien, preto sa ťa pýtam iba raz. Dohodneme sa po dobrom, alebo sa stretneme na súde. Toronto, Strik. 2016. Dobre, Meghan, výborné. Ideme ešte raz. Dobre. Čo keby si na ňo skúsila ženský trik? Nakloniť hlavu, alebo... Tak, veď vieš. Niečo koketné. Áno, presne tak. Áno, ale pochybujem, že Rachel by to v tej chvíli spravila. Podľa mňa je to žena, ktorá je v práve a vyhrala by ten spor rozumom a silou svojho presvedčenia. A tiež som s tebou chcela hovoriť o ďalšej scéne. Rachel má byť v úteráku. Je to uprostred dňa. Práve sa vrátila zo súdu, tak prečo vyzerá, ako by vyšla zo sprchy? Je to dosť nereálne. A čo župan? A čo? Šaty. Ide o meno seriálu. Preberiem to s producentom. Ďakujem, cením si, že si ma vypočul. Jedného dňa prišiel môj princ Harry. Oh, preboha. Áno. Ver tomu, že otec nebude nadšený. Bol to súkromný klub. Nemôžem vypustiť ako normálny človek. Čo z toho je normálne? To si celý ty. Ja som ten, čo poslúcha, ty si ten, čo vyvádza. Vďaka tebe som ako rúža. Nie, vďaka sebe si ako rúža. Stále ťa baví byť perfektný. Ja nie som perfektný. To Kate. Strčím ju pred seba a hneď vyzerám dobre. Ona je to najlepšie, čo ťa stretlo. Aj ty si takú nájdeš. Len hľadáš na nesprávnych miestach. No tak, daj sa dokopy. Ideme za otcom a vysvetlíš mu to. No tak, bol to súkromný klub. Dúfal som, že po nacistickej uniforme, vyzliekaní sa a ukazovaní sa v Las Vegas s rodinným šperkom, to už máme za sebou. A čo mám robiť? Nebaviť sa? Všetky tri tlačové agentúry dostali príkaz stiahnuť to, kým sa to nerozšíri. Poďakuj sa Robertovi. Nemáte za čo, veličenstvo. Dobre, že to nevidela stará mama. To by ju zabilo. Som dospelý muž a chcem žiť svoj život aj mimo tejto kráľovskej bubliny. Ak to takto pôjde ďalej, nebude to kráľovská bublina, ale krvavý trón, na ktorom sedíme. Ďakujem ti za podporu, Will. Vieš, čo by povedala mama? Občas smieš byť neslušný. Ale nesmú ťa prichytiť. V tom prípade som sklamal nielen otca, ale aj mamu. Nezavoláš Kresy? Myslela som, že ste sa dali zas dokopy. Nie je tá pravá. Ak sa usadíš, médiá stíchnu. Nájdu si niečo iné. Manželstvo nie je až také zlé. Však Will. Jasné, že nie, láska. Len hovorím, že Peter Pan nezostane malý navždy. Jedného dňa aj on vyrastie. Čo je lepšie, mať 42 byť rozvedená a bezdetná, 42 rozvedená a s deťmi, alebo 42 slobodná a bezdetná? Rozvedená s deťmi, bez zaváhania. Rozvedená s deťmi, ale prečo nie šťastne vydatá s deťmi? Pretože táto možnosť nie je. Ani v živote. Ja osobne nemám záujem priviesť deti na tento príšerný svet, takže volím slobodná a bezdetná. A keď deti, tak adoptované. A čo ty a ten tvoj úžasný šéf? Nechcete mať bábätko? O nie, to mi je ľúto. Nevadí. Zase som slobodná. Ale zase staršia. A múdrejšia. Mať muža zo mňa nerobí ženu. Chcem plne využiť svoj potenciál. Vo všetkom. Dobrá práca.
drahá. Prisahám, že každé šaty vyzerajú lepšie ako tie predošlé. To sú tie pravé. Ralf bude očarený. Čakali tu na teba, kým pôjdeš do Londýna. Ďakujem, Violet. Neviem sa dočkať. Potrebujem vypadnúť. Máš nejaký plán? Áno, pozriem si Serenu vo Wimbledone. Mám lístok na viac, ak máš záujem. A čo tvoj plus jeden? Žiadny nie, je som sama. Naozaj? Áno. Zaujímavé. Prečo? Rozumela by si s mojim známym. Nedáte rande na slepo? Nie je skoro. No jasné, chápem. Nezabúdaj, bolo mi kruto pripomenuté, že som zas o niečo starší. Teda, to je aj on. Ale je milý, bohatý, má dobré kontakty a na rozdiel od svojho brata má kopu vlasov. To mi je ukradnuté, ale jedno chcem vedieť. Je pekný? Ahoj, zdravím. Ako sa máte? Je to herečka. Dobre, zdravím. A venuje sa charite. Je sexy? Neboj sa, až príliš. Zdravím. Keby si nebol princ, nemal by si šancu. Zdravím. Ďakujem. Dnes ráno sa vám asi ťažko vstáva. Vstal som po obede. Počuli ste už o úspešnom rande na slepo? Nie, pane. No tak. Ale pani Violet von Westenholz má dobrý vkus. Je to americká herečka. Osobne na atraktivita. Mám urobiť to, čo vždy. Daj nám pár minút, aby sa mohla pochváliť, že mala rande s princom. A urob to, čo vždy. Dobre, pane. Ahoj. Ahoj. Som Meghan. Ahoj, ja som Harry. A vyzeráš... Ďakujem, ale nepríjmem žiadny kompliment, kým sa mi neospravedlníš za 40-minútové meškanie. Čože? Neuvedomil som si to. Naozaj, ukážem ti, ako to funguje. Táto malá ručička ukazuje hodiny a táto veľká minúty. Nikdy som to nepochopil. Vážne? Anglické školstvo je dosť preceňované. Prepáč za meškanie. No, to je v poriadku, nehnevám sa vzhľadom na to, že si nám zariadil stretnutie v tomto vychytenom podniku. Ospravedlňujem sa, ale bude lepšie, ak nás neuvidí verejnosť. Aj pre teba. Samozrejme, verejnosť by bola pohoršená, že som s mužom, čo nepozná hodinky. Prepáč, ale som dosť známa herečka. A čím sa živíš ty? Ja som niečo ako anglický princ. Áno, Violet to spomínala. A ako sa ti darí? No, má to svoje výhody aj nevýhody. Fíha. Oceňujem, že si taký konkrétny. Pane, prepáčte, že ruším, ale máme pohotovosť. Naozaj? Preboha, čo sa stalo? Londýnsky most sa... Zrútil do vody? To nevadí. Aj tak bol hrozne škaredý. Rozumiem. Prepáč mi to. Dohodli sme sa, že... Viem, na čom ste sa dohodli. Aj ja tú fintu používam. Už som mala zo pár rande na slepo a boli dosť hrozné. Dobre. Skúsme túto tradíciu porušiť. Dobre, som na rade. Film, ktorý si vždy rada pozrieš. Raz,
dva, tri. Láska nebeská. Dobre, láska nebeská sa mi páči. Som obklopený hlupákmi. Celkom dobrý prízvuk. Ďakujem. Páči sa ti byť herečkou? Má to svoje výhody aj nevýhody. Oceňujem, že si taká konkrétna. Dobre, teraz obľúbená pesnička, o ktorej by si nikdy nikomu nepovedal, že sa ti páči. Raz, dva, tri. Good Sailway od Ene. Mark and Funky to sa Bunch. Naozaj nepriznávaj. Čo? No, prepáč, ale toto je fakt trapas. A Sail Away? Viem, že je to slaďák, ale keď som bol malý, tak mama si vždy v aute na plné hrdlo spievala Sail Away! Hamba. Vždy si chcela byť herečka? Nie, keď som bola malá. Ďakujem. Chcela som byť prvá etnická ženská prezidentka Spojených štátov amerických. Ale skončila som ako dievča s kufríkom v súťaži Ber alebo neber. Pochop. Zaplatilo mi to nájom a musela som nejako prežiť, kým som dostala ponuku na lepšiu prácu. A mohla som robiť veľké veci. Violet vravela, že si bola v Rwande. Áno, projekt Čistá voda. Tie dievčatá chodili každý deň niekoľko kilometrov po zdraviu škodlivú vodu. Ale vďaka novým studniam sa mohli vrátiť do školy. A naučiť sa lepšie žiť. To je úžasné. Taká jednoduchá vec a zachránila toľko životov. Takelu, ty si naozaj výhra, však? A ty nie si? Vieš, nikdy mi nenapadlo hovoriť do kamery, aby som pomohol Charite. Vďaka kamere ma poznajú a to pri Charite dosť pomáha. To skôr ty si hviezda showbiznisu. Páči sa mi, že sa ma nebojíš. Tak mi prezrať, kto si. Keď som bol v armáde, bavilo ma bojovať a tie misie ma naplňali. Ale byť anglickým princom ma nenapĺňa. Nemám žiadny cieľ. Preto som založil niečo ako olympiádu pre zranených vojakov. Hry neporazených? Vygooglila som si to. Pamätáš, keď Morgan Freeman recitoval tú báseň? Na tomto mieste hnevu a slz vidno len beznádejné tiene. A napriek tomu ma hrozba tej doby pristihla bez strachu. Nezáleží, aká je šanca na slobodu, aký je môj rozsudok. Som pán svojho osudu. Som kapitán svojej duše. Dobré ráno. Áno, vieš, naozaj už musím ísť. Dokedy si v Londýne? Čo robíš večer? Letím do Toronta. Tak sa vráť a stretneme sa cez víkend. To asi nepôjde, vieš. Celý júl nakrúcame a nesmiem nikam odchádzať. Striedavá starostlivosť. Máš deti? Psi. Dobre. S bývalým priateľom. No. Ale mal by si vedieť, že mám aj ex-manžela. No tak poprosím svojho asistenta, aby nám to nejako zariadilo. Dobre, áno. Najlepšie rande v živote. Mami, bolo to jedno rande. S neposlušným anglickým princom. Prepáč za tie reči. Počkaj, keď to poviem babám na joge. Nie,
Nie, mama, nesmieš to nikomu povedať. Aj tak z toho asi nič nebude. Už prešli 3 dni a ešte sa neozval. Vieš, stále mi opakuješ, aby som sa viac bavila. Tak som sa bavila. Necháš si ujsť takú korisť? Mama! Čo? Vie o tvojom ex-manželovi? Počkáš chvíľu. Vieš čo, to je niečo pracovné. Zavolám ti neskôr. Dobre. Mám ťa rada. A ja teba, Kvietok. Haló? Meghan? Tu je Harry. Harry? Harry, ten týpek z Vincaru. Viem, Harry, to bol vtip. Dobre, dobre. Ako sa máš? A čo robíš? Ja čítam scenár. A čo robíš ty? Bežné kráľovské povinnosti. Vravela si, že celý júl nakrúcaš, ale chcem vedieť, čo budeš robiť v auguste. Počkaj, spýtam sa svojho asistenta. Mám voľno. Dobre. Ďalšie rande bude na špeciálnom mieste. Na Botswanu. Tak tomu hovorí? Stará finta, ale ešte nikoho tam nezobral tak rýchlo. Asi preto, že je herečka. A on nemá rád publicitu. A tiež Američanka. O nie. Američanky sú hlučné. Oveľa lepšie ako jazda džunglou v Disneylande. A keď som mal 8, Splash Mountain som prešiel asi 14 krát. Prepáč, ty si bol v Disneylande? A s tebou 100 tajných policajtov? Bol to mamin nápad. Chcela, aby som robil to, čo normálne deti. Mám na ňu čudnú spomienku. Otec nás sem priviedol hneď po jej smrti. Chcela, aby sme prišli na iné myšlienky. Pozrieť sa na svet a prestať sa kvôli nej trápiť. Hoci nám mama chýbala, museli sme pochopiť, že sa už nevráti. No. A ďalej? Ale mňa to nahnevalo a utekol som do púšte a stretol som leva. Bolo do mňa iba pár metrov a pozeral sa na mňa. Bolo to hneď po pohrebe, asi preto mi to napadlo. Bola to ona? Je to hlúposť, však? Nie, podľa mňa nie. Je to krásne. Pre teba áno, ty si z Kalifornie. No tak vážne, vieš, prišla sa na teba pozrieť. Pretože je tu stále s tebou. Ľudia sa ma často pýtajú, čo si zač. A ja poviem, som herečka, blogerka a celkom dobrá kuchárka. A sekretárka, čo si ručne píše poznámky. Ale oni mysleli, čo si zač.
Biela či čierna? Ako by nevedeli pochopiť, že ja niečo medzi tým. Keď som bola malá, bolo to ťažké. Po rozvode rodičov som žila dva odlišné životy. Koľko si mala? 6. Pendlovala som medzi dvoma svetmi. Rodičia sa mi snažili pomôcť. Pamätám si, že raz na Vianoce mi otec daroval 2 sety bábik. Jednu bielu a jednu čiernu, aby som mala zmiešanú rodinu. Teraz som hrdá na to, že nepatrím do škatulky. Ale v tom veku to bolo naozaj ťažké. Prepáč, že som tak zvážnela. Nie. Chceš sa rozprávať vážne? Skús byť zázvor v Anglicku. Zázvor? Ríša vec. Oh. Áno. Vieš, prečo sú filmy o Harry Potterovi nerealistické? Prečo? Ríšavý chalan nemá dvoch kamarátov. Čo robí Ríšavec na večeru? Čo? Rezerváciu pre jedného. Oh. A posledný, na čo sa teší Ríšavec, keď bude starý? Ja neviem, na čo. Na sivé vlasy, predsa. Prepáč, naozaj sa na tom nechcem smiať. Nie, veď je to smiešné. Až na to, že sa hovorí, že nemôžem byť synom svojho otca. Je to gen Spencerovcov, ktorý je mimochodom starší ako Vincovský. Technicky vzaté si ma otec vyženil. Boli vtedy medzi rodinami veľké spory. Niečo podobné ako pendlovať medzi rozvedenými rodičmi, ktorí žijú každý inak. No samozrejme, že sedieť vzadu v maminom aute a plakať bolo na dennom poriadku. Čítať o rozvode svojich rodičov v bulvári. To muselo byť pre teba s Williamom naozaj kruté. Prisahal som si, že nebudem mať deti, kým nebudem mať vzťah s odstupom. Áno. Aby si vedel, ja mám pre ryšavých slabosť. Naozaj? Áno. Blízko. Neboj sa to nič. Tie zvuky sa šíria na míle. Dobre. Ako by bol hladný? Levy nerevú, keď sú hladní, ale keď sa navzájom volajú. Volá svoju družku. Určite? Počkaj. Vidíš? Našli sa. Je neskutočná a taká očarujúca. Je fakt pekná. Dali sme si seriálový maratón kravaťákov. Páči sa mi výraz seriálový maratón. Povedz nám o nej. Áno. Je ako Rachel, ambiciózna, bystrá a má gurá. Prosím ťa, prestaň. Len si robím srandu. Má všetko. Je talentovaná, dokonalá, zábavná. A čo? Je Američanka, rozvedená, mama je černoška. Niečo podobné ako Wallis Simpsonová. Ale no tak. Rodina sa odvtedy zmenila. Naozaj? A čo svet? Čím sme si prešli my, pretože som bola z ľudu? Si na to pripravený? Čo si robila? Kúpala si sa v báne?
A kto to bol? Nezvykneš si ničiť vlasy len tak? Dobre, nikomu ani múk. Mám pred sebou dlhý deň. Ale vážne, nikomu ani slovo. Prisahám. Bola som v Botswane. S princom Harrym. Synom Michaela Jacksona? Čože? Nie. S anglickým princom. No, čože? Fakt? Áno. Aký je? Veď práve, je úžasný. Vieš, je taký milý, vtipný a zábavný. Sexy? To si píš. Je to poriadny muž a pritom je taký citlivý. Je jemný a pozorný. Do pekla. Čo je? Si doňho. Nie, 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 drahá. Nechceš predsa skončiť ako obeť kráľovania. Videla si korunu? Čo to robí s ľuďmi? Áno. Nie, ja viem. Máš pravdu. Máš úplnú pravdu. Nesmie to byť nič viac ako malý flirt. Musím sa dať dokopy. Okrem toho, život silnej ženy sa netočí okolo jedného muža. Však? Môj určite nie. Dobre. Lesklý vrch, konce matné a na hlave vyrovnať. Haló? Ahoj. Viem, že je u vás noc, ale chcela som ti povedať, že som sa tento víkend naozaj bavila. Ale ide o to... Že ja som v Londýne a ty v Toronte. Áno. A na diaľku to nefunguje. Presne tak. Preto máme Botswanu. Boli to prekrásne chvíle, také... krásne, že na ne do konca života nezabudnem, ale asi by sme to mali nechať tak. Ukončiť to. Prepáč, to bude produkcia. Počkaj chvíľu. Musel som ich priniesť sám. Vieš si predstaviť, koľko si pýtajú za donášku? Počkajte, stojte! Preboha! O Bože! Chceli sme ťa prekvapiť. Neverím, že ti to vôbec dovolili. No, posledné dni sme spolu trávili veľa času. Ja, ber to ako poctu. Nedovolili by to hocikomu. Posú zlatý, prepáč, že meškám. Bol to dlhý deň. Nevadí. Nie, chcela som byť s tebou. Si tu poslednú noc. Naozaj? Áno. Mám pre teba niečo. Harry. Je ako tvoj. Presne tak. Keď ťa uvidím na Instagrame a ty mňa na Twitteri, budeme vedieť, že sme spolu. Niečo ako tajný odkaz. Páči sa mi. Ďakujem. Aj ja mám darček pre teba. Bol si v tom dome skoro celý týždeň doslova zatvorený. A náš štáb má dnes v Soho Halloween party. Pôjdeme tam. Neviem, či je to dobrý nápad. Hneď ich napadne, že máme tajný románik a... Ak to zistia médiá, urobia všetko, aby sme sa rozišli. Áno. Ale mám to premyslené. Môžeš! Počkaj. Nepozeraj. Popoluška? Je čas ísť na bál. Tvoj priateľ má zmysel pre humor. Neboj sa, poboskám ťa a premeníš sa na princa. No prosím ťa, už sa teším na bosk od prvej dámy. 8 dní naviac, drahý. Výborne tancuješ. Áno, žabací tanec. Hej, hej, princ Harry! Ako sa máš? Odfotíš sa s nami? Prepáčte, ale nemôžem.
Nie sme pre teba dosť dobrí? Nie, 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 tak to nie je, ale pozvem vás na drink. Pamätám si, keď si bol v armáde. V novinách písali, že si lietal s helikoptérou, ale viete čo? Sedel vedľa pilota, lebo ju nevedel ovládať. Sedel si v kokpite a celý čas si robil hľúk. Čo sa tu deje? Nič, Kanadania sú veľmi priateľskí. To je problém kráľovskej rodiny. Cítia sa byť o niečo viac. Ale vieš čo? Tvoja stará mama ma môže poznať. Buď už ticho. Meghan, nevedel som, že si to ty. Záleží na tom? Mali by sme už ísť. Áno, máš pravdu. Volajú z paláca. To je môj producent. Áno? Prosím. Gossip call? Daily Star. Dobre. Dobre. Ďakujem vám. Priprav sa na boj. Presaduje slečna Markleová ženské práva, oplakáva Brexit a kritizuje amerického prezidenta. A čo je vlastne ten TIG? Blok o životnom štýle. Tynianello je víno. Talianská značka. Veličenstvo, nemohli by ste ju požiadať, aby ten svoj blok zrušila? Bolo by lepšie... V žiadnom prípade. Ten blok je súčasť jej identity. Tak nech píše iba o móde a make-upe. Píše to z dôvodu, aby mohla komunikovať s inými dievčatami. Robí to pre ich inšpiráciu. Na budúce pôjdeš na jogu. Nepodporíš ma, Will? Nemôže. Žijeme podľa určitých pravidiel. Ak je s tebou, nesmie šíriť svoj názor. Aspoň nie na verejnosti. V súkromí máš aj ty kopu čudných názorov. Áno, to je pravda. Ďakujem, páni. Harry, no tak... Vieš, že musíme byť neutrálni. V tom je to kúzlo. Na nič neupozorňovať, nevyjadrovať sa k politike. Nenechať sa strhnúť, nemiešať sa do sporov, pôsobiť stabilne a jednotne, jednotne. Je to naša povinnosť, drahý. Možno sa ti to nepáči, ale je to náš osud, ktorý je súčasťou ústavy Veľkej Británie. Iní politickí činitelia z vlády môžu podsúvať svoje názory, prejavovať vášne a propagovať talianské vína. Ale my nie. Nesmieme. Monarchia musí pôsobiť vždy dôstojne. Dôstojne? Presne tak. Prečo nepoviete pravdu? Nejde o to, že má vlastné názory, je rozvedená a herečka, ale že je afroameričanka. Harry, jej manželstvo je vec historického významu. Áno, je to fakt, ale či to vadí mne osobne? Len vtedy, ak to ovplyvní tvoje šťastie? Som si šťastný a kašlem na tradície. Mám otázku, syn môj. Keď rozhodáš loď, dosiahneš tým niečo? Alebo chceš len naštvať kapitána? Keby ste ju poznali, pochopili by ste ma. My s Kate sa s ňou zoznámime. A to čo najskôr však? Poznáš ju len pár mesiacov. Ako vieš, či z toho niečo bude? Nie, treba ju pozvať. Tento život nie je pre každého. Ak to nezvládne, bude lepšie, ak to zistíme hneď. Si nervózna? To by bol každý. Zdravím vás. Teší ma. Nemusíš sa nám kláňať. Sme radi, že ťa spoznávame. No, ďakujem vám. Aj mňa veľmi teší. Ahoj. Zdravím ťa. Som George. Ahoj, George. Ja som Meghan. Si veľmi pekná. Ďakujem. Pomaly, mladý. Je zadaná. Harry to s deťmi vie. Aj mne sa zdá. To je náš Harry, dospelé dieťa. Anabela, a čo ty? Prosím, volaj ma Bella. Bella. To znamená po taliansky krásna. V každom jazyku. Bella mi veľmi pomohla, keď som sem prišla.
Vyrástla v tomto svete. Drž si ju na svojej strane. Dobre vedieť. Sú unavení. Tak ich poďme uložiť. Chcem ti povedať, že Harry nebol nikdy taký šťastný. A keď je šťastný Harry, aj my sme šťastní. A budeme vás podporovať. Však, Will? Samozrejme. Ďakujem vám veľmi pekne. Rozlúč sa. Musí to byť pre teba úspech. Som si istá, že teraz dostaneš aj lepšie úlohy. Mám podpísanú zmluvu na jeden seriál a nemôžem sa venovať ničomu inému. Kravaťáci však? Poznáš to? Nie ako Shakespearea, ale je to zábava. S Harrym sme to občas pozerali. Naozaj? Myslela som si, že Harry ten seriál nepozná. To ti povedal? Never mu všetko. Harry veľmi dobre vedel, čo dostane. Violet mu povedala všetky detaily, skoro ako nevesta na mieru. Okrem toho, že si rozvedená, je to tak? Áno. Na svadbe si vraj tancovala židovský stoličkový tanec. Konvertovala si na vieru svojho muža, alebo to bola len show? Vieš, pokoj, ja... Pokoj, drahá. Len ťa chcem pripraviť. Harry vždy púta pozornosť médií. Ľudia to budú všetko rozoberať. Cressida ani Chelsea to nezvládli. Musíš byť silná. Ďakujem za varovanie. Nemáš za čo? Je to pre tvoje dobro. A teraz poďme k tvojim vlasom. Sú nádherné. Ako dlho trvá, kým si ich vyžehlíš? Ospravedlň ma, ale musím ísť na toaletu. Prepáčte. Hej. Ahoj. Si v poriadku? Tvoj brat a Kate sú úžasní. Som rád, že sa ti páčia. Tak prečo tu stojíš na vetre? Povedala ti niečo Bella? Dala mi najavo, že sem nepatrím, hoci jej ide o moje dobro. To je beštia, idem za ňou. Nie, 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 Harry. Počkaj. Má pravdu. Som Američanka. Som z Kalifornie, ešte k tomu rozvedená a som... miešanka. Mne nič z toho nevadí. To nie je svet pre mňa. Ľuďom to vadí. Zmenia svoj názor. My dvaja to dokážeme. Na túto tému vedia byť ľudia naozaj zákerní. Dobre, počúvam. Vieš, napríklad raz na Vianoce som zobrala mamu do Hollywood Bowlu. Výborne sme sa bavili a smiali. Bolo to super, ale keď sme odchádzali, moja mama nevedela vycúvať z parkoviska na prvý krát a jeden beloch ju nazval blbý neger. Bolo to také ponižujúce a táto sekunda rasovej nenávisti nám pokazila celý večer radosti. Pozrela som na mamu a ona len držala volant a oči sa jej naplnili slzami a ja som jej povedala: to nevadí, mama. Cestou domov sme mlčali, pretože sme s tým nemohli nič urobiť. Je mi to ľúto. Myslíš si, že sa veci zmenia? Ale stačí, keď si zapneš správy a pozrieš sa, čo sa deje vo svete, alebo sa s niekým porozprávaš. A zistíš, že ľudia sa tak ľahko nezmenia. Tomu ver. Viete, že vaša dcéra chodí s princom Harry? Ja o tom nič neviem. Ste mama Meghan Markleovej? Prosím, choďte preč. Nevadí kráľovnej váš pôvod?
Čo tým chcete povedať? Dovoli vnukovi zobrať si černošku? Vypadnite odtiaľto, inak zavolám políciu. Netreba, už máme, čo sme chceli. Upokoj sa, nadýchni sa a povedz mi, čo sa stalo. Mami, počkaj. Zavolám ti o chvíľu. Okolo môjho domu sú ľudia. Pošlite sem niekoho. Choďte preč! Dobíjajú sa ku mne. Prosím, pošlite sem niekoho. Mama Meghan ani nežije v Camptone. Porovnávajú kriminalitu v jej okolí s palácom. To je absurdné. Ide im o vyššiu predajnosť. Nie, ide im o niečo iné. Chcem urobiť vyhlásenie. Pane, nemôžete sa k tomu verejne vyjadrovať. Viete o tom. Ľudia sa dobíjali do jej domu. Tak dobre, dajte mi 2 hodiny a vymyslím riešenie. Viem, čo chcem povedať. Píšte. Princ Harry si je plne vedomý, že ľudia sú zvedaví na jeho osobný život. Nikdy s tým nebol stotožnený, ale snažil sa zvyknúť si na zvýšený záujem médií. Ale za posledný týždeň prekročili hranicu. Jeho priateľka, herečka Meghan Markleová, sa stala obeťou ohovárania a obťažovania a útokov verejnosti. Komentáre na titulných stranách národných novín majú jasný rasistický podtext, šíria sexizmus a rasizmus a zdieľajú to trolovia na sociálnych sieťach. Musím to čítať celé? Nie, len mi daj povolenie vydať to. Vydať to? V žiadnom prípade. Je to reakcia pod vplyvom emócií. Nerobíme. Myslíš, vy to nerobíte? Ak to nevydáte ako vyhlásenie paláca, zverejním to pod vlastným menom. To je výhráška? Áno. Máš 20 minút na rozmyslenie. Myslí to vážne? Podľa mňa áno. No tak, premýšľaj. Vieš, prečo ho to naštvalo? Ak mu nedovolíš, aby ju chránil, nikdy ti to neodpustí. Som si istý, že je toho schopný. No dobre. Čo si o tom myslíš? Úprimne? Podľa mňa je to veľmi romantické. Ocko, nekomunikuj s médiami. Prosím ťa, hlavne nespomínaj mňa a Harryho. Nepáči sa mi, že predtým utekáš. To nie si ty. Ja viem. Vždy si bojovala. Prosím ťa, povedz Tomimu a sem, aby sa nenechali uplatiť. Dobre, pokúsim sa. Ďakujem. Mám ťa rada. A ja teba. Ocko má pocit, že chodenie s Harrym ma zmenilo. Tvoj otec je hrdý, že si aká si. Je hrozne rád, že si taká svojská. Dievčatko, ktoré dosiahlo zmenu sloganu v reklame na saponát. Áno. Ocko vie, že si silná. Od jadra. Začneme s neobvyklým vyjadrením Kensingtonského paláca, ktorý žiada médiá a internetových trolov, aby rešpektovali súkromie princa Harryho a jeho americkej priateľky Meghan Markleovej a zároveň tým potvrdili ich vyvíjajúci sa vzťah. Citujem z listu. Princ Harry sa obáva o bezpečnosť slečny Markleovej a je hlboko sklamaný, že ju nebol schopný ochrániť. Toto nie je hra, ale ich osobný život. Prince Harry tiež napísal, že médiá prekročili hranice.
Zdravím, pani Raglanová, viem, kto ste. Poďte. Poďte ďalej. Mrzí ma, že vás poznávam za týchto okolností, ale chcem sa ospravedlniť za to, čo práve prežívate. Nezabíjajte čas so mnou a šetrite si slová pre Meghan. Ako to myslíte? Ja vo svojej izbe. Keby niečo, zavolám vašu ochranku. Ahoj. Ahoj. Si v poriadku? Vieš o tom, že na Twitteri je to samý hashtag MacHarry? Senzácia dňa. Celkom dobrý mix našich mien. Vadí ti to? Záleží ti na tom. Samozrejme. Mne sa zdá, že môj názor máš na háku. A to prečo? Vieš, celý deň som strávila tak, že som prosila, prosíkala mojich blízkych priateľov, aj širokú rodinu, aby nehovorili s médiami, aby odmietali lákavé finančné ponuky a popierali, že Maggie chodí s Harrym, pretože vaša rodina by to nepovažovala za dôstojné. A zrazu, aká novinka je v správach. Vieš, ja som chcel... A moja rodina... Moja rodina sú len obyčajní pešiaci vo vašej spoločenskej hre. Moji nevlastní súrodenci, ktorí sa len ťažko vyrovnali s tým, že ich môj otec opustil, s radosťou vytrúbia do celého sveta, že ocková malá princezná je len ambiciózne rozmaznané decko. A že urobím vždy všetko tak, aby bola spokojná hlavne vaša rodina. Rodina, ktorá dostala všetko, čo chcela, ktorá neprežila ani jeden deň bez sluhov, koláčov a všetkých tých fajnových vecí a náramkov lásky na rukách. Mal som to s tebou prebrať. Áno, myslíš? Tak to preberme teraz. Pozri sa na to vyhlásenie. To si písal ty sám? Mhm. Dobre, takže princ Harry sa obáva o bezpečnosť slečny Markovej a je hlboko sklamaný, že ju nebol schopný ochrániť. To je pravda. Ochrániť ma? No a čo je na tom zle? Problém je v tom, že ja nie som kráska v núdzi, ktorú zachráni pekný a bohatý princ. No Meghan, ja som to tak nemyslel. Trvalo mi celé roky vyrovnať sa s trollmi a vyhráškami, ale zvládla som to. Viem, čo je to byť pod dohľadom verejnosti. Na Twitteri mi chodili emotikony zbraní a nožov. Ale poradila som si s tým. A som s tým zmierená. Pretože som žena, čo žije v skutočnom, modernom svete. Nie víla zo slonovinovej veže. Moja veža nie je zo slonoviny. Ja viem. Nechcem byť ako vy, chápeš? Samozrejme, prepáč, ale ja som si myslel, že robím správnu vec. Buďme k sebe úprimní. Žili sme v bubline. Áno. V milej, súkromnej a tajnej bubline, ktorá praskla. Pretože ty si princ. Ale ja nie som princezná. Vieš, môj otec je dlžný americkej vláde na daniach takú sumu, že sa musel odsťahovať do Mexika. A môjho brata zatvorili za to, že držal zbraň pri hlave svojej družky a moju sestru donútili, aby napísala knihu o tom, aká som mrcha. Áno, toto nie je rozprávka. To je hotová tragédia. No tak dobre. Chceš hovoriť o tragédiách? Čítala si niečo o mojej rodine? Ide o to, že ty hľadáš ženu, s ktorou budeš šťastný až do smrti. A to chápem. Aj ja som tomu kedysi verila a už som si tým raz prešla, ale nevyšlo to. A nevyjde to ani teraz, koniec rozprávky. Čo tým chceš povedať? Chcem povedať, že mal by si si nájsť niekoho, kto je ochotný stráviť s vami zvyšok svojho života. Ja to nie som. Ja chcem byť samostatná žena. Áno, predtým som bola šťastná. A budem šťastná zas. Naozaj to tak chceš? Harry. Čo? Prosím. Prosím. Prosím.
slečnu Meghan. Poviete nám pravdu o vašom vzťahu? Je slečna Meghan v poriadku? Harry! Poď na slovičko. Mama, nechaj ma samotnú. No tak pohni zadkom a poď. Pozri sa na to. Čo je to? Pohreb Diany. Prosím ťa, teraz nie. Sadni si. Nechali toho úbohého chlapca kráčať za truhlou svojej mami. A fotili ho. V tej najhoršej chvíli v jeho živote. Pozri sa. A on to musel všetko držať v sebe. Je to hrozné. Poznám ten príbeh. Pozrela si sa na to z jeho perspektívy? Ten chlapec prišiel o mamu kvôli paparacom. Vtedy v tom tuneli ju naháňali. Áno. A keď tam ležala a zomierala, čo robili? Fotili si to. A teraz tí istí ľudia napadli teba. A ty sa nahneváš, pretože ťa chcel pred nimi chrániť? Ten chlapec si musel celý život zahrízať do pery. A keď sa proti tomu rozhodne bojovať... Rozídem sa s ním. Presne tak. Vyčítala si mu, že chce ochrániť ženu, ktorú miluje? Myslí, že ma miluje? Zlatko, ten chlapec ťa miluje. Som si tým 100% istá. Otázka je, čo s tým urobíš ty sama. To je odkazovač. Musím ísť za ním. Áno, rýchlo. Odveziem ťa. A čo, paparacovia? S tým si poradíme. Poď. Kam to bude? Kamkoľvek. Až slečna Marklova. Tak poďme domov. Prepáčte, ale musím zastaviť to lietadlo. Prosím. Ochranka, máme prípad. A ja chodím s iránskym princom. Každý má niekoho. Verte mi, princ Harry je môj priateľ. Prosím, zastavte ho. Nie. Použite tú vysielačku, inak odíde. Veličenstvo, sme pripravení na odlet, ale dispečing tvrdí, že je tu žena, ktorá chce s vami hovoriť. Vraj máte pohotovosť, pretože sa zrútil Londýnsky most. Poznáte ju? Je mi povedomá. Vďaka Bohu. Prečo táto dráma? Vravela som, že môj život je tragédia. Prepáč, prehnala som to. Nemusíš sa ospravedlňovať. Chcela som byť v tejto veci rovnocenný partner. A ja som to chcel. A je tu tá hrozná časť môjho ja, ktorá chce odstrašiť vysnívaného princa, čo ma prišiel zachrániť. Prepáč, zase som dvojzmyselná. Viem, že to musí byť nepochopiteľné pre človeka, ktorý je skutočný princ a je jeho povinnosťou chrániť princeznu. Zas a zas. Koľkokrát? Príležitostne. Mm-hmm. Ale jednou vecou som si istá. Viem, čo k tebe cítim. Milujem ťa. A ja teba. Takže mám zrušiť odlet? Ja neviem. Kam chceš ísť? To je jedno.
Bond ti pristane viac ako ten sivý oblek ráno. Ešte koľkokrát sa budeme tento víkend prezliekať? Nemohol by si sa aspoň raz usmiať. Je to svadba mojej sestry. Meghan si vybavila voľno v Toronte, aby tu mohla byť so mnou, ale niekto nám to zakázal. Nie, je tvoja snúbenica, prepáč. Novinári by ušliapali nevestu, len aby získali fotky teba a Meghan. Pútala by všetku pozornosť. Som tu len preto, že je to tvoja sestra. Prečo nie som normálny človek? Oh, ty normálny človek. Poď, prosím ťa, ideme tancovať. Oh, Harry, ako sa máš, chlapec môj krásny? Lady Victoria, Lady Sarah. To je škoda, že tu nie si s priateľkou. Utešili sme sa, že ju spoznáme. Ignoruj ju, je opitá. Čo to máte na sebe? Čo? Dajte si to dole. Nebuď smiešný. Viete, čo to znamená? Samozrejme, to je Blackmore. To je Blackmore? Symbol našej imperialistickej nadvlády v Afrike. Mali by sme sa za to ospravedlniť, nie sa tým vystatovať. No teda, Harry, vidno, že si študoval umenie naitne. Nie si taký hlúpy, ako sa hovorí. To vy robíte hlúposti. Dajte to dole. Je to moja obľúbená brošňa a je krásna. Ale je nepriateľná. Nie, tvoja priateľka je nepriateľná. Je to hanba pre kráľovnú aj celú krajinu. Hovorí ti niečo Mendelov zákon? No dobré, v súkromí si môže dopriať trochu radosti s kefou na dlážku, ak to potrebuje, ale robiť to na verejnosti. Neverím tomu, že... Čo na to povie tvoja stará mama? Myslím, že to už stačilo. Ó, drahý. Dosť ste toho vypili a robíte tu pred všetkými hanbu nielen sebe, ale celej rodine. Radšej by ste už mali ísť. Charles, je mi to... Naozaj veľmi ľúto. Nechcela som byť nepríjemná. Nemáme sa za čo ospravedlňovať. Táto rodina neprežije ani jednu dekádu. Nie je to ďalšie storočie. A mrzí ma to, syn môj. Nie je to tvoja vina, ale vina celej situácie. Pravda je, že ak chce táto rodina prežiť ďalšie storočie, tak musí začať počúvať. Súhlasím. Moja mama začala počúvať mňa konečne a preto ja teraz začnem počúvať teba. Harry, choď pre svoju lásku. Doveď ju, chcem ju spoznať, obaja chceme. A ak s tým má niekto problém, nech mi to príde povedať do očí. Nie, obrad bol už pratý. Teraz je na večernej oslave. Viem, že to nie je jeho chyba, že som nemohla ísť, ale cítim sa, ako by som ho... Prestaň. Och, drahá, to, že budeš fňukať, ti nepomôže. Máš pravdu. Už nefňukám. Oh, mama, to je Harry. Zavolám ti neskôr. Mám ťa rada. Dúfam, že sa vôbec nebavíš. Jasné, že nie. Ale o chvíľu to roztočím. Harry, čo tu robíš? Obleč sa, kráska. Ideme na party. Pripravená? Áno. Je čas na show. Otec, to je Meghan. Meghan, veľmi ma teší. Je mi cťou, veličenstvo. Pristane ti to. Ďakujem. To je moja žena Kamila. Sme radi, že si prišla. Ďakujem za pozvanie. Harry, nestoj tu a dones tejto kráske gin s tonikom. Áno. Ale silný. To čo vždy? Suché martiny? Harry,
Milujem suché martiny. Konečne sa vrátila môjmu synovi farba do tváre. Len tak ďalej. Nikdy nebol taký šťastný. Muselo to byť ťažké presadiť sa velej ako herečka. Áno. Viete, keď som začala chodiť na konkurzy, bola som úplne na dne. Nemala som ani na opravu auta. Takže, keď sa mi pokazil zámok a prestali fungovať kľúčky, musela som nastupovať do auta ako taký idiot cez kufor každý deň celých 5 mesiacov. Moji susedia si mysleli, že som blázon. Dúfam, že s Harrym to myslíte naozaj vážne. Bavíme sa spolu, ale nechceme sa ponáhľať. Dievčatá z Kalifornie nemajú potrebu začať rodiť deti ani po 35-ke. Ty máš 36, však? Bella, prestaň. Je to fakt? Jej biologické hodiny ukazujú 12. Poď, Meghan, dáme si ďalší drink. Nič si z toho nerob. S Bellou sme kamarátky, ale vie byť nepríjemná. Ako často? Uvidíme neskôr. My obyčajne musíme držať spolu. Ešte raz to isté. A ne to bude. Vieš, pri tých jej rečiach o biologických hodinách sa cítim ako stroj na deti. Viem, že Will to tak neberie, ale pravdou je, že jediná moja úloha v tejto krajine je rodiť deti. Je to smiešné. Suché martiny a Collins bez alkoholu. Ďakujem. Ty nepiješ? Ako hovorím, stroj na deti. O, preboha. Čič, dievčatá o tom ešte nevedia. Rodina trvá na tom, že to zverejní v pravý čas. Fíha. Tak na číslo 3. Na číslo 3. Harry je taký nadšený. Niekedy sa mi zdá, že aj vy dvaja ste to prežili. Zakázali vám lásku. A nemohli ste byť spolu od začiatku. Ale to by si neexistoval. A svet bez teba by nebol taký úžasný. Prepáčte. Je to dobrý chlapec. Prepáčte. Smiem prosiť? Crazy. Samozrejme. I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy. Crazy for feeling so blue. I knew you'd love me as long. Som tak rád, že si tu. Je to nádherný večer. You'd leave me for somebody new. Worry. Why do I let myself worry? Dobré ráno, kráska. Dobré ráno, fešák. Si v poriadku? Si taká nádherná. Chceš mať deti? No, určite jedného dňa. Neponáhľa to. Vieš, ale to nie je nič pre mňa. Keby som chcela mať deti, musela by som začať hneď. Moje biologické hodiny tikajú, takže ak chceme rodinu, a kde by sme vlastne žili? V Toronte alebo v Londýne? Určite nie. V Toronte. Prirodzene. Prirodzene? Áno, žili by sme tu, spolu s Willom a Kate. Will a Kate sú fajn, ale my nebudeme ako oni. Ako to myslíš? Ich životy
do seba zapadali ako skladačka, ale s nami to tak nevyzerá. Lebo my nebudeme viesť usporiadaný život. No a čo? Ja to mám rád. Som v tom dobrý. Vy od žien očakávate, že sa vzdajú kariéry a svojej identity, pretože majú tú česť a povinnosť byť kráľovnou. Ja chcem deti, ale aj kariéru. Nikdy zo mňa nebude žienka domáca, ja svoju prácu potrebujem. Aj byť matkou je práca, ťažká práca. Áno, to je. A tvoja mama bola úžasná. Urobila všetko preto, aby mohla byť s tebou a Willom, vzdala sa celej kariéry. A to bola mladá. Ja nie som. Mám 36 a chcem si založiť rodinu, ale ak mám byť ten druh matky, ktorou chcem byť, musím si byť istá, že materstvo mi nebude brániť rozvíjať svoj talent. No dobre, nejako to vymyslíme. Namiesto opakovania, že to vymyslíme, mali by sme to naozaj vymyslieť. Dobre, musím ešte niečo vybaviť, takže... Čo musíš vybaviť? Kráľovská záležitosť. Áno, a musíme sa o tom porozprávať, ale nie teraz. Dobre? Teraz nie. Takže, čo sa stalo? Zatlačila som na ňo. Cítim sa ako idiot. Nie. Nie, to nehovor. Si dospelá žena, ktorá miluje a chce rodinu. Povedal ti, kam ide? Nie. Drahý, vieš, kde je Harry? William, prezraď mi to. Potrebuje byť sám. Blíži sa výročie. Výročie? Dianinej smrti. 31. august. Dokelu. Chlapci s ňou nechceli hovoriť. Zavolala im z Paríža a... Stavali sme si bunker na záhrade. Len sme jej z diaľky zakričali: ahoj mama, maj sa. Posledné, čo od nás počula, bolo, že nás otravuje. Harry si to nikdy neodpustil. Ako mu pomôžem? Odpútaj jeho pozornosť. Najlepšie na ňo funguje, keď vypadne niekam ďaleko. Sme nadšení, že ste tu zase, veličenstvo. To bol nápad Mega. Chcela som vidieť, čo robil v Santebale. Je to záslužná činnosť. Ďakujem, ale bez podpory princa Harryho by sme to nezvládli. Poslal ho sám Boh, tak ako jeho mamu. Mala som tú česť stretnúť ju, keď prišla do Angoly odstraňovať míny. Nikdy som nevidela odvážnejší skutok, ako keď Diana kráčala cez mínové pole, aby upozornila na problém. A nikto z nás netušil, že o pár mesiacov aj tak zomrie. Prepáčte, chcete sa stretnúť aj s deťmi? Oh. Samozrejme. Prevencia proti HIV je vzdialená. Kolujú tu rôzne dezinformácie, ako sa vírus prenáša. Preto robíme týždňové kempy, kde zaškolíme deti na odborných pacientov. Svoje vedomosti rozšíria doma a lepšie tak ochránia svoje rodiny. Princ Harry, niekto sa chce s vami zoznámiť. To je Reboho. Zdravím ťa. Reboho je odvážna. Stará sa o troch mladších bratov, aj o celú domácnosť. Kde má rodičov? Keď mala 12, zomreli na epidémiu. To mi je ľúto. Harry, nejdeme si trochu oddychnúť? No, no, dobré. Nezabudnú ti to. Ďakujem. Ďakujeme. Prosím. Ahoj.
Chceš sa o tom porozprávať? O čom? O tom dievčati v Santabale. Čo mám povedať? Prišla o oboch rodičov, taká malá. Preto urobím, čo môžem, aby som jej pomohol. Rozprávanie nikomu nepomôže. To jej rodičov nevráti. Chápem, že si kvôli tomu smutný. Hlavne v tento dátum. O čo ti ide? Predo mnou nemusíš byť silný. Viem, že vaša rodina musí reprezentovať silu a dôstojnosť celého národa, ale aj ty si ako 12-ročný chlapec prišiel o svoju mamu. Nechcem o tom hovoriť. Blíži sa 20. výročie. Áno. No a čo? Hovor so mnou. Povedz mi o nej. Chcem vedieť o tvojej mame všetko. Chceš počuť, aká bola naozaj? Áno. Tak ako ostatní? Nie ako ostatní. Nebola svätá, tomu ver. A je jedno, čo si tá pani myslí. Povedala mi, čo znamená Santabale. Nezabudni na mňa. Charita, ktorú si založil na počest tvojej mamy, jej odvahy a nezlomného ducha. To kráčanie cez mínové pole bola iba reklama. Neskôr sa z toho smiala, vraj to bolo najbezpečnejšie miesto v Angole. Všetci od nej chceli, aby bola ako aniel a ona to pred kamerami hrala, ale v skutočnosti bola komplikovaná a naštvaná. Bolo to s ňou ťažké a smutné. Nemala zmysel pre humor. A zrazu odišla. Wow! Skúšaš na mňa triky z televíznej show? Nedovolím, aby si to otočil proti mne. Viem, čo sa deje. Áno? Chceš vedieť o mojich pocitoch? Mám ti odhaliť dušu? Prepáč, ale ty si herečka, nie terapeutka. Viem o tom svoje. Harry! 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 Ahoj. Nespal si? Len tak tu ležím a premýšľam. Nechcem žiť dokonalý kráľovský život. Chcem byť s tebou. Vydáš sa za mňa?
oficiálne oznámenie zasnúbenia vydáme o pár týždňov. Takže zatiaľ máme trochu času vylepšiť verejnú mienku o nás. Mimochodom, musím vedieť všetko. Všetko? Všetko. Všetky mŕtvoly vo vašej skrini. Ak o nich neviem, nepomôžem. Naozaj nemám čo povedať. Začníme vašou sestrou. Nedávno sa rozhodla vydať biografickú knihu s názvom Moja sestra, priebojná princezna. Pri všetkej úcte, som priebojná. A váš nevlastný brat v Oregone má na konte domáce násilie so zbraňou. Bol za to potrestaný. To nepomôže. A váš otec sa ukrýva v Mexiku. Výborne. Prosím, nechajte si ten sarkazmus. Nie som sarkastický. Dúfam, že aj zvyšok rodiny sa niekam vyparí a bude pokoj. A teraz, čo váš ex-manžel? Máme dobrý vzťah. Aj keď začal robiť seriál o chlapovi, ktorého bývalá žena sa vydala do kráľovskej rodiny. Ešte niečo? Opité flirty? Experimenty na vysokej? Nie, nie a nie. To som rád. Výborne. So zverejnením zasnúbenia vydáme o vás vierodný článok, v ktorom vysvetlíme vaše prehrešky. Už máme vybratú aj fotografiu. Naozaj môžem? Myslím, že je lichotivá. Vyretušovali mi pigment. To je bežné. Mne sa to nepáči, mám to byť skutočná ja. Náš dobrý vzťah s týmto vydavateľom je nesmierne dôležitý. Preto im nechcem nič diktovať. Ale ja chcem. Je to pre mňa dôležité. Skúsim to. Ďakujem. Vidíte, že som priebojná. Naozaj, myslím, že kniha vašej sestry sa bude dobre predávať. Chceš ísť do Kanady? Meghan tam má prácu. A čo tvoja charita? Ľudia v núdzi sú všade. V Toronte, aj velej. Dobre, Kanada je jedna vec, pretože mama tam má vplyv, ale ty sa kvôli nej presťahuješ do Kalifornie? Nie kvôli nej, ale kvôli sebe. Uvidíme sa na súde. Strich, výborne, Meghan, ale musíme zmeniť svetlá. Počkaj chvíľu. Počuj, nemôžeme tú repliku zmeniť, v každej časti hovorím to isté. Poviem scenáristom, nech niečo vymyslia. Dobre, ďakujem. Ahoj. Ahoj. Moja neter Helen. Ahoj, Helen. Ahoj. Rada ťa spoznávam. A ja teba. Tvoj strýko mi o tebe prezradil toľko pekných vecí. Keď som v maskerni, vždy mi povie niečo aj o tebe. Podpíšeš mi časopis? Samozrejme. Nech sa páči. Je to pravda, že budeš princezna? Nevadí. Mhm. Ale nikomu to nehovor, dobre? Ani mojej mame? Áno. Mame, áno. Mame treba povedať vždy všetko. Ďakujem. Ja ďakujem. Bože, je taká milá. Ja viem. Nie je na kravaťákov ešte moc malá. Ale ona ťa nepozná s kravaťákov. Pre ňu si hrdinka, pretože budeš v kráľovskej rodine. Dobre. A teraz pravdu. Vážne. Meníš tým pohľad ľudí na svet. Dobre, svetlá sú hotové a mám novú repliku. Ďakujem. Povedz, teším sa na stretnutie na súde. Harry? Ahoj, fíha. Ako sa darilo? Dala som výpoveď. Nie, a z čoho budeme platiť nájom? Harry, to nie je vtip. Naozaj, povedala som produkcii, že po tejto sérii končím. To vážne? Prečo? Chcem byť s tebou v Londýne. Chcem žiť v paláci a plniť si všetky tie kráľovské veci. V žiadnom prípade. Nesmieš sa kvôli mne vzdať kariéry. Nie, nerobím to pre teba. Počuj. Stretla som jedno dievčatko. A vďaka nemu som si uvedomila, že ak chcem zmeniť svet, najlepšie urobím, keď si ťa zoberiem a budem stáť pri tebe. A to je vážny dôvod, pre ktorý strpím všetky tie vaše hrozné zvyky. Len pre informáciu. Si do mňa zamilovaná.
až po uši. Ešte viac. Naozaj chceš zažiť ten cirkus? Áno. Musíš prijať britské občianstvo. A naučiť sa jazdiť po opačnej strane cesty. A ešte jedna vec ťa čaká. Čo také? Moja stará mama. Ako si mám zapamätať všetky tieto podrobnosti? Neboj sa, že neurobíš test. Dám ti pár tipov, ako podvádzať a nedať sa chytiť. To vážne? Čo myslíš? Ako som zvládol Ethan? Harry! To bol vtip. Dúfam, že bol. Ale keď sme pri podvádzaní, ktorú z kráľovských manželiek dal kráľ Henry VIII popraviť? Za neveru? Pri mne nebudeš mať čas na aféry. Ak sa dnes niečoho obávam, tak je to kráľovský manželský zákon. Áno, ktorý nariaduje, že ak sa chceme zobrať, potrebujeme súhlas kráľovnej. Kráľovnej Anglicka, Veľkej Británie, Škótska, Walesu a Severného Írska. Starej mami. Musí nám podpísať oficiálne povolenie, bez ktorého sa piaty následník trónu, teda ja, nesmie oženiť. Takže to nie je len o našej láske. Je to hlavne o tom, či sa kráľovná rozhodne zmeniť históriu. Ak sa jej nebudem páčiť, dnešný čaj u starej mami nám všetky sny pokazí. Možno. Ale my zmeníme históriu. Neboj sa. Verím, že to povedal aj kráľ Edward Voli Simpsonovej. A Margaret, keď si chcela zobrať rozvedeného muža, a tvoj otec, keď si chcel zobrať Kamilu. Počuj, stará mama už nie je taká, ako bola predtým. A toto už nie je taká krajina. Dúfam, že máš pravdu. Páči sa ti korgi? Neviem, prečo. Rada sa o nich rozpráva. Nič o nich neviem. Počula som, že si herečka. Áno, madam, som. Naozaj má talent. Si zainteresovaná aj v tom seriáli Koruna? Nie, madam. O, dobre. Inak by som ťa dala zavrieť do veže. To bol vtip. Nechápem, ako to mohli urobiť živému človeku. Ahoj. Monty, dole. Nevadí, mám rada psov, mám dvoch z útulku. To je veľká vec. Viete, nejde len tak k hocikomu. Chcem s tebou hovoriť o manželskom zákone. Potrebujete môj súhlas na sobáš? Áno. Takže dáš nám ho? Myslím, že tá správna otázka je, chcete ho vy? Áno, samozrejme. Áno, ale chce ho aj Meghan, teraz sa pýtam jej. Neviem, či dobre rozumiem. Každý člen našej rodiny ti povie, že tento kráľovský život má svoje výhody, ale vyžaduje si aj veľa obetovania. Ja a môj vnuk sme sa tu narodili, nemali sme na výber, ale ty máš. A keď sa už raz vydáš po tejto ceste, už nikdy to nebude tvoj život. Si na to naozaj pripravená? Ja neviem. Uvedomujem si, že celý svet bude sledovať moje súkromie, každé moje rozhodnutie, zlé aj dobré, moju rodinu a moje manželstvo. Ale rada prijímam túto úlohu, pretože od malička som chcela byť súčasťou niečoho väčšieho a to ma naplňa. A som si istá, že milujem vášho vnuka. A so všetkou úctou, madam, ale zdá sa, že ani ja nemám na výber. Chcem vám niečo ukázať. Toto som vám chcela ukázať. Je nádherný.
Mám veľmi rada tento portrét kráľovnej Charlotte, pretože maliar Ramsay sa nepokúšal zamaskovať jej africký pôvod. Čo? O, áno. Máš zmiešaných predkov, Harry. Tak ako ja. Na mnohých obrazoch bol jej pôvod skrytý, ale tento je naozaj autentický. Tak ako ty. Ďakujem. Takže dáš nám súhlas? Samozrejme, že dám. Vítaj v rodine, drahá. Neverím, že si sa Korgimu páčila. Na mňa celý život len štekal. A ja som mala 100 chutí otvoriť náručie a dať jej veľké americké objatie, ale potom mi napadlo, môže sa kráľovna objímať? Už je to hotové? Mhm. Pozrieme sa. Ešte máme tak 10 minút čas. A môžeme... Harry? Tu som. Dúfam, že to urobím všetko správne. Vydáš sa za mňa? Ten diamant je z Botswany. Je prekrásny. A tie kamene sú mojej mami. Z brošne, ktorú vždy nosila na srdci. Bola by rada, že som ti ich dal. Páčila by si sa jej. A ak dovolíš, zvyšok života chcem... Môžem už odpovedať. Áno. Áno. Dobrý deň. V prvom rade mám povinnosť oznámiť vám, že môj vnuk, kráľovská výsosť princ Harry z Walesu, sa bude ženiť s rozvedenou afroamerickou herečkou. Všetci súhlasíte? Výborne. Pevne dúfam, že mi bude ešte dlho slúžiť zdravie a dožijem sa roztomilých malých pravnúčat, ktoré si budem môcť dosýta vyobímať. Pripravený? Áno. Čas našal.